V tomto videu sa spoločne pozrieme na konjunkciu výrokov. Ukážeme si, kedy je konjunkcia pravda, kedy je nepravda, ako ju rozlíšiť a to je vlastne všetko. Toto video bude veľmi krátke, nebudem dlhšie zdržovať, poďme na príklad. Takže konjunkcia výrokov zapisuje sa takouto striežkou, čiže výrok A, striežka, výrok B. Táto striežka znamená a alebo zároveň. Ukážeme si v príkladoch, respektíve už vidíte, Bratislava je hlavné mesto Slovenska, A alebo prvá časť, A, to je tá striežka, 7 je párne číslo. Pri konjunkcii ťa bude zaujímať hlavne takáto tabuľka, aby si zistil, kedy je ten výrok pravdivý celý, alebo kedy je nepravdivý. Čiže, ak je prvá časť toho výroku, čo Bratislava je hlavné mesto Slovenska, pravda, a druhá časť by bola pravda, tak výrok bude pravdivý. Toto je jediný prípad, kedy ten výrok bude pravdivý. Hej? Čiže v týchto zvyšných prípadoch je výrok nepravdivý. Ak sú obe nepravdivé, samozrejme, ak je jeden z nich, je to nepravda. A prečo to tak je? Ak sa zamyslíte a videli ste predchádzajúce videá, tak je tam spojka A. A keď sme aj v predchádzajúcom videu mali spojku A, znamenalo to, že obe tie časti museli byť pravdivé, aby to bola pravda. To je konjunkcia v podstate. Obe tie časti musia byť pravdivé, aby bola pravda. Čiže poďme sa pozrieť na príklady. Pravím veľmi rýchle video. Bratislava je hlavné mesto Slovenska a 7 je párne číslo. Pravda, nepravda. Tabulka pravda, nepravda. Celý výrok je nepravda. Sleduješ toto video a učíš sa pri tom. To je pravda, sleduješ toto video a aj sa pri tom učíš, že oba výroky sú pravdivé a znamená to, že tento výrok je pravdivý a máme tu ešte jeden. 7 je prvé číslo a 9 je párne číslo. Čiže 7 je prvé číslo je pravda, 9 je nepárne číslo. Takže to pravda nie je a to znamená, že výrok je nepravda. Pokiaľ máš nejaké otázky, môžeš napísať do komentára, ja sa ti pokúsim odpovedať čo najskôr. Vidíme sa pri ďalšom videu.